Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach, Bože, zmiluj sa nad nami. Syn, vykupiteľ sveta, Bože, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý, Bože, zmiluj sa nad nami. Sveta Božia Rodička, oroduj za nás. Sveta Mária, oroduj za nás. Sveta Panna Panien, oroduj za nás. Svätý Rochus, veľkodušný ochranca ľudstva, oroduj za nás. Svätý Rochus, veriaci učeník Ježiša Krista, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý nosil vo svojom tele znamenie kríža, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorom neustále prežívala vášeň, oroduj za nás. Svätý Rochus, so srdcom zapáleným ohňom dobročinnosti, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si rozdal svoj majetok chudobným, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si obetoval svoj život núdznym, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si uzdravil nakazených vierou v lásku k Ježišovi Kristovi, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si sa snažil v živote uľaviť chorým, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si slúžil malomocným s horlivosťou a hrdinskou odvahou, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si znakom kríža zastavoval mor, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si pred nákazou zachránil veľa miest, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si bol tiež zasiahnutý morom, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si sa stal vzorom trpezlivosti pre obete moru, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si sa zázračne uzdravil, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si bol napriek svojej nevine hanobený, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorého nechali uväzniť, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si zvyšok života strávil vo väzení ako previnilec, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorý si bol koncilom svetorečený v boji proti moru, oroduj za nás. Svätý Rochus, ktorého Ježiš Kristus korunoval slávou a cťou, oroduj za nás. Svätý Rochus, náš spoločník na púti životom, oroduj za nás. Svätý Rochus, spoločník nás veriacich, oroduj za nás. Svätý Rochus, patron tých, ktorí veria, oroduj za nás. Svätý Rochus, svätý medzi svätými, oroduj za nás. Baránok Boží, ty snímaš riechy sveta, odpusť nám, Pane. Baránok Boží, ty snímaš riechy sveta, vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Prosme, nech Pán milostivo zliadne na príhovor svätého Rochusa na naše rodiny, ochráni ich pred koronavírusom, zastaví šírenie tohto vírusu a všetkých postihnutých zachová pri živote, ak je to v súlade s jeho vôľou. Nech sa postihnuté krajiny s dôverou utekajú k Pánovi, ľudia nech zjednajú nápravu vo svojich životoch a vydajú sa na cestu pokánia. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia,
pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.